Na predaj 6-izbová chyška s pivnicou, garážou, veľkou záhradou a širokým pozemkom až 23 metrov v obci Trhovište v slepej uličke obce. Výmera záhrady je 2500 metrov štvorcových. Rodinný dom je v pôvodnom stave, je rozložený na dvoch podlažiach. Toto je prvé nadzemné podlažie, disponuje touto vstupnou halou. Po pravej strane sú dve izby, jedna z nich má aj lóžiu, potom máme kuchyňu so špajzou, schody hore a dole sa dostaneme do pivničných priestorov. Po pravej strane je samostatná toaleta, vstup do záhrady a pivničné priestory. Schodami hore vstupujeme na druhé nadzemné podlažie, ktoré disponuje troma izbami, niektoré z nich majú aj lóžie. Potom máme kuchyňu, kúpeľňu, je tu potom taký v dispozícii šatník, čo sa môže aj zmeniť, nejak to prerobiť. A celková výmera interiéru je takmer 200 metrov štvorcových. Ďalšie detaily o tejto chyške nájdeš na našom webe. Takže majte sa fajn a vidíme sa v Trhovištiach na prehliadke.